Nadviažem na video s témou ochrana spotrebiteľa pri predaji tovaru alebo poskytovaní služieb na základe zmluvy uzavretej na diaľku alebo zmluvy uzavretej mimo prevádzkových priestorov. Prípad, ktorý stručne rozoberiem, vychádza z rozhodnutia Krajského súdu v Bratislave, kedy klientka realitnej kancelárie, potom ako došlo k vyhľadaniu kupujúcich a k sprostredkovaniu predaja nehnuteľností, odstúpila od sprostredkovateľskej zmluvy uzavretej na diaľku e-mailom s odôvodnením, že nebola poučená o práve odstúpiť od zmluvy uzavretej na diaľku. Realitná kancelária v danom prípade podala žalobu o zaplatenie provízie a bola úspešná, pretože v danom prípade došlo k fyzickému stretnutiu spotrebiteľa a predávajúceho, pri ktorom došlo k dojednávaniu podmienok zmluvy. Potom iba tá skutočnosť, že prípadné ďalšie dojednanie zmluvných podmienok či jej samotné uzatvorenie sa uskutočnilo iba prostredníctvom jedného alebo viacerých prostriedkov diaľkovej komunikácie, nepostačuje k tomu, aby zmluva naplňala pojmové znaky zmluvy uzatvorenej na diaľku. A teda nepostačuje, aby bolo možné od nej tak jednoducho odstúpiť, ako tomu bolo v predchádzajúcom prípade.